Milí priatelia, bratia a sestry, dnešnou nedeľou začína obdobie pôstu. Je to čas, kedy sa tak viac stíšime pred Pánom Bohom, viac sa zamyslíme nad tým, čo vo svojom synovi nám daroval a čo všetko to ho stálo, to utrpenie a potom aj smrť na kríži. A čo sme vlastne my ľudia tým aj získali. Znova, žiaľ, sa stretávame iba takýmto online spôsobom, ale verím, že Pán Boh tak požehná aj túto dnešnú pobožnosť. Téma je pokušenie, ktorému my ľudia častokrát podliehame, častokrát sme mu vystavovaní, niekedy odoláme. A verím, že tak to bude nám všetkým na také posilnenie v našej viere. Ale skloňme sa teraz a túto chvíľu vložme ešte na modlitbe do Božích rúk. Pane a Bože náš, ďakujeme Ti, že aj táto nedeľa môže byť Tvoja nedeľa. Ďakujeme Ti za to, že my môžeme byť pri Tebe, pri Tvojich nohách, môžeme počúvať Tvoje slova a prosíme o to, aby si nám dal rozumné srdce a takisto aj otvorenú myseľ pre túto zvesť. Daj, aby sme nielen prijímali, ale aj rozmýšľali nad tým a hlavne, aby podľa Tvojich slov sme potom žili v našom živote. Amen. A sestry, slova z Písma Svätého, ktoré poslúžia ako základ tejto kázne, sú napísané na začiatku Biblie, a to v prvej knihe Mojžišovej, v 3. kapitole, v prvých 7 veršoch, takto. Had bol lstivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. A ten povedal žene, či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadného rajského stromu. Žena odpovedala hadovi, z ovocia rajských stromov smieme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh, nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Had však povedal žene,
vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo je zlo. Keď žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu a že je pre oči zvodný a lákavý na zmudrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, a aj on jedol. Vtedy sa obidvom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Pospínali si teda figové listie a urobili si zástery. Amen. Toľko je slov z Písma svätého. Milí priatelia, bratia a sestry, tak ako som hovoril na začiatku tejto pobožnosti, téma dnešnej nedele je pokúšanie alebo pokúšanie Pána Ježiša Krista. Neviem, asi je to slovo, s ktorým sa síce stretávame, ale asi nie až tak často. Poznáte pokušenie? A poznáte sladké pokušenie? Tuším, že je to nejaká bomboniera od nejakej firmy a znamená to, alebo ten názov má evokovať, že je to naozaj niečo, po čom ti srdce túži, aj keď to možno nie je zdravé. A tak sa v takom bežnom svetskom jazyku hovorí o pokušení vždy vtedy, keď je niečo chutné, je niečo, čo naozaj si vieme užiť, niečo príjemné, ale v konečnom dôsledku to neprinesie nič dobré. Samozrejme, týka sa to hlavne jedla, potom možno nejakých našich ľudských telesných žiadostí, ale pokušenie, mohli by sme takto aj definovať, aj v našom, povedal by som, kresťanskom jazyku, že naozaj pokušenie je niečo, čo nás láka, aby sme to urobili, lebo je to nejakým spôsobom príjemné, podobne možno ako Adam s Evou. Eva, keď videla to ovocie, tak videla, že je zvodné, pekné a lákavé na zmúdrenie. A tak je to aj s každým pokušením. Nielen so sladkosťami, alebo dobrým, aj keď nezdravým jedlom, ale takisto to je so všetkým, čo prichádza do nášho života. Je to určitá ľahšia cesta k cieľu, ale ktorá vlastne k tomu cieľu ani nevedie. Takisto aj Pán Ježiš, keď bol pokúšaný diablom na púšti, bol vystavený takým trom pokúšaniam. Poznáte ten príbeh, keď ho diabol pokúšal, aby z kameňov spravil chleby, alebo aby skočil zo strechy chrámu, alebo aby sa mu poklonil a všetko to, čo videl z toho vrchu, na ktorom boli, že mu dá. A bolo to pokušenie možno nejakého dostatku, majetku, pokušenie slávy, pokušenie moci. Ale Ježiš pri každom z týchto pokušení odolal, keď odpovedal vždy Božím slovom, ale napísané je. Podobne aj Adam s Evou boli vystavení pokušeniu. Čítame, že to prvé pokušenie prišlo skrze hada. Diabol zobral na seba podobu hada. Nebol to had samotný, ktorý pokúšal Adama a Evu, ktorý pokúšal na niečo, aby niečo urobili, čo nebolo správne. Ale bol to diabol cez hada. A toto je možno jeden taký dôležitý moment, ktorý si musíme uvedomiť, že častokrát si diabol môže použiť človeka k tomu, aby bol pre niekoho iného pokušením. Svojim správaním, svojimi nejakými vyzývavými rečami, niečím, čo nám niekto hovorí, že ale veď ty si taký hlúpy, že toto neurobíš. Toto sú pokúšania, ktoré prichádzajú cez iných ľudí od diabla. Vieme, že samotný Peter, jeden z takých najhorlivejších učeníkov Pána Ježiša, bol nazvaný satánom. Alebo lepšie povedané, vtedy, keď ho odhováral Peter Ježiša od toho, aby išiel na kríž, tak mu povedal, chod za mňa, satán. Lebo nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. A tak pre nás je možno taká otázka, aby sme si povedali, aby sme sa zamysleli nad situáciami, ktoré sme zažili, nad nejakými stretnutiami s ľuďmi, rozhovormi.
či aj my sme niekedy neboli tí, skrze ktorých prišlo pokušenie. Či aj my sme neboli tými, ktorí iných navádzali na niečo zlé. A ono to niekedy nemusí tak vyzerať. A keď napríklad poviem, prečo musíš všetko zaplatiť, vyrovnať tak, ako by si mal. Veď koľky sú takí nečestní? Prečo musíš ty byť lepší? Alebo veď si uži, kým si mladý. Potom budeš starý a nebudeš môcť. Alebo mnohé, mnohé iné reči, výzvy, ktoré počúvame, aby sme niečo urobili. A možno my kdesi vo svojom vnútri vieme, že toto nie je správne. Ale predsa to niekedy hovoríme, niekedy to robíme. Niekedy my sme tými, ktorí sú na pohoršenie iným, alebo ktorí pokúšajú iných svojimi spôsobmi. A môžeme sa rozhodnúť. Môžeme sa rozhodnúť, či budeme pokúšením pre iných, alebo nie. Môžeme sa rozhodnúť, či podľahneme pokúšeniu, alebo či vytrváme. Samozrejme, nie vždy to rozhodovanie je ľahké. Ale všimnime si teraz na Adamovi a Eve a všimnime si to ich rozhodovanie a takisto aj tú diablovú taktiku, ktorú zvolil na to, aby ich dostal. V prvom rade diabol, alebo teda had, predstiera záujem o človeka. Pýta sa otázku, naozaj Boh riekol toto a toto? Predstiera záujem, že mu ide o Evu, že mu ide o jej dobro. S Evou sa rozpráva. Ale chcem povedať, aby sme všetko nezvaľovali na Evu. Čítame, že keď jedla, otrhla z toho ovocia a jedla, tak jedol aj muž, podala aj mužovi a on jedol, ktorý bol s ňou. Viete, Adam nebol kdesi schovaný. Adam nebol ten, ktorý sa mohol potom vyhovoriť, tak vieš čo, Bože, ja som nevedel, čo moja žena mi dáva jesť. Alebo ja som nepočul ten rozhovor, ktorý mala s hadom. On bol tam. Ale to, čo bolo možno ešte z jeho strany zbabelejšie, bolo to, že bol ticho. Nechal to tak. A iba mlčky, keď mu žena podala, zobral a tiež jedol z toho ovocia. Takže diabol sa zaujíma ako keby navonok o ľudí a spochybňuje. Práve v tej otázke je to spochybenie. Naozaj to Boh riekol? Počuli ste dobre? Môžete mi dať nejaký dôkaz? Je to niekde napísané? Aj s vašimi podpismi? Isto to Boh takto povedal? A keď ste počuli dobre, pochopili ste? Ako to Boh myslel? Isto z neho nesmiete z tohoto stromu jesť? A viete, my často tiež počujeme také pochybnosti. Napríklad v súvise s vierou, v súvise s tým, že teda, či Biblia má pravdu, či je to Božie slovo, alebo či je to niečo už, čo je prekonané, staré, nemoderné. Počúvame častokrát také spochybenia, takisto aj nášho, povedal by som, takého statusu pred Bohom. Viete, lebo nesmieme zabúdať, že na jednej strane áno, sme hriešníci a padáme a tak, ale sme Bohom ospravedlnení, ak tu ospravedlnenie skrze Pána Ježiša Krista príjmeme. Toto sú rôzne pochybnosti, ktoré aj cez ľudí prichádzajú do nášho života. Diabol nespochybňuje, že Boh je. Viete, on nehovorí, a nezazdalo sa vám. Isto to bol Boh? A keď sa večer s ním prechádzate, je to naozaj? Nie, on to nespochybňuje. A to, čo spochybňuje, tak spochybňuje Božiu lásku. Spochybňuje to, že Bohu ide o dobro pre Adama a Evu. Poznáte také pochybnosti? Viete, keď je človek veriaci, áno, môžu prísť pochybnosti aj v tom, že naozaj ten Boh je. Tomu sa neubraní nikto. Ale áno, tak sme presvedčení, že Boh je. Ale naozaj je dobrý. Naozaj ma pozná. Naozaj vie o mne všetko. Naozaj mu ide o moje dobro. Naozaj
keď som v trápení, keď ma niečo bolí, keď nevládzem ďalej, naozaj je on pri mne? Naozaj sa môžem spoľahnúť na jeho pomoc, že ma neopustí? Toto sú veci, ktoré ako pochybnosti často prichádzajú do nášho srdca. A potom hovorí klamstvo, alebo polopravdu. Nezomriete, keď budete z toho stromu. Budete ako Boh. Budete poznať dobro a zlo. Možno tri veci. Prvá vec, že hovorí klamstvo. Druhá vec, že hovorí polopravdu. Áno, tak budete poznať dobro a zlo. A tretia vec, že dotýka sa našej ľudskej pýchy. Budete ako Boh? Kto by nechcel byť ako Boh? A to je tiež asi, myslím si, že dobrá téma, alebo dobrá vec, ktorou nás môže diabol dostať. Naša namyslenosť. To, že myslím na seba. To, že kto je viac ako ja, máme taký dojem. To, že v prvom rade rátame a hľadáme svoje výhody, čo my môžeme získať. Veď nechceš byť hore? Prečo by si mal byť stále dole? To je to, čo diabol dáva do prostriedku človeka. Nie Boha, ale človeka. Ty si ten dôležitý. O teba tu vo všetkom ide. A čo tam po iných? Často sme aj my vystavení takým polopravdám. Alebo lepšie povedané, nielen vystavení, ale aj my sami ich používame. Viete, na jednej strane vieme, že samotné klamstvo je klamstvom. Že to je niečo, čo je nesprávne, čo je hriešné, čo potrebujeme činiť pokánie. Ale na druhej strane si povieme, dobre, tak nemusím povedať všetko. Budem ticho. Ak mám povedať pravdu, ktorá mi je nepríjemná, budem ticho. Mnohokrát, áno, niektorí povedia, že keď je, dajme tomu, niekto nevyliečiteľne chorý, tak nie je dobré mu hovoriť pravdu o jeho stave. Ja s tým nesúhlasím. Ale povieme radšej, budeme sa vyhýbať tejto téme. Poznáte to? Ak je nám niečo nepríjemné, o čom sa máme s niekým rozprávať, tak sa nerozprávame. Keď ide reč týmto smerom, tak ju otočíme inám. Keď nám niekto položí priamu otázku, snažíme sa to zahovoriť. A my sme priamo neklamali. My sme priamo nepovedali niečo, o čom sme vedeli, že nie je pravda. A toto je aj diablová taktika na nás. Spochybniť. Povedať polopravdu, vyťahnuť niečo, čo je pravdivé, ale keď poviem A, nepovedať potom B. A my nedokážeme potom žiť taký transparentný život. Viete, lebo tak ako Adam s Evou sa chceli schovať po tom, čo zrešili, nedokázali sa to, ani my sa neschováme pred Pánom Bohom. On pozná myšlienky nášho srdca. On vie o všetkom, čo sme urobili. Problém je, že my sa chceme schovať pred ľuďmi. Chceme sa schovať a vyzerať dobre pred ostatnými. Nechceme pripomínať alebo ukazovať na niečo, čo by nás v ich očiach nejakým spôsobom znevážilo. Alebo nechceme hovoriť o niečom, pravdu o niečom, čo vieme, že nás zraní. Čo nás doslova obnáži. Adam s Evou spoznali, že sú nahí. Doslova by som povedal, že ten ich hriech vystúpil na povrch a videli, že no, teraz je to, všetko vidí Boh. A tak sa schovávame. Schovávame si všetko, aby nikto o nás nič zle nevedel, len to dobre. V liste apoštola Pavla Efeským je napísané, Pavol hovorí, preto odložte lož a hovorte pravdu, každý so svojím blížnym. Veď sme si navzájom ľudami. A keď sa Ježiš rozprával s poprednými Židmi, tak hovoril im, vy ste z otca diabla a žiadosti svojho otca chcete činiť. On bol vrahom ľudí od počiatku a nestal v pravde, lebo nie je to v ňom pravdy. Keď hovorí lož, hovorí zo svojho vlastného, pretože je luhár a otec lží. Áno, od počiatku. Od počiatku diabol bol ten, ktorý klamal, ktorý spochybňoval, ktorý zavádzal, ktorý hovoril možno polopravdy. Len
aby ľudí priviedol a zviedol k hriechu. Tak, milí priatelia, pokušenie prichádza. Pokušeniu nikto nedokáže sa vyhnúť. Áno, samozrejme, ak pôjdem na miesta, ktoré sú pre mňa veľkým pokušením, tak doslova si o to koledujem. Ale tak či tak, v mnohom padáme. V mnohých pokušeniach zlyhávame. A preto potrebujeme prosiť Boha, aby nám dával sílu k tomu, aby sme odolali. A viete, čo je dobré a dôležité pri tom? Byť blízko Bohu. Viete, ja si myslím, a som o tom na 100% presvedčený, že keby Boh stál v tej chvíli vedľa nich, a oni by to videli a vedeli, Adam s Evou, tak ak by aj nič nepovedal, tak by jednoducho tomu pokušeniu nepodľahli. A tak aj my. A dôverujme jeho láske. Dôverujme tomu, že mu ide o naše dobro. Očakávajme na neho. U Adama a Evy to v tej chvíli, v tom momente toho samotného pokušenia nebolo. Adam s Evou, po tom, čo zrešili, sa chceli schovať. To už som spomínal. Chceli, zahalili sa, mysleli si, že teda spoznali, že sú nahí a okrem toho sa schovali potom do kríkov, keď išiel okolo Boh. Nedá sa schovať pred Pánom Bohom. My ľudia možno chceme takýmto spôsobom zahladzovať všetky naše hriechy. Schovať ich, nehovoriť o tom. Ale takto sa hriechy nezahladzujú. Viete, ako sa zahľadzujú, dúfam. Zahľadil ich Pán Ježiš Kristus na kríži. Je začiatok pôstu, my si pripomíname jeho obeť, to všetko, čo pre nás vykonal, nie iba tú samotnú smrť, ktorá bola na konci. On tým, že zomrel za naše hriechy, ich doslova zahľadil, vymazal. Hriechy nevymažeme, že ich zatajíme. Hriechy nevymažeme, alebo nebudú nám odpustené tak, že ich nebudeme pripomínať, spomínať, že hlavne teda pred ostatnými ľuďmi, ale dokonca, čo je ešte horšie, aj pred Pánom Bohom sa budeme schovávať. Budeme sa schovávať možno za naše výhovorky. Pane Bože, ja som lepší ako ostatní. Alebo budeme sa schovávať tým, že budeme zľahčovať všetky naše hriechy. Nie. Viete čo? Keď ich vyznáme, Boh ich môže zobrať, Boh ich môže zahľadiť, očistiť nás od všetkých našich hriechov. Adam s Evou, keby prišli za Pánom Bohom, keby sa neschovávali, keby povedali, Oče, sklamali sme ťa. Keby to bolo úprimné, skutočné pokánie, netrúfam si povedať, ako by to dopadlo. Či by boli, alebo neboli vyhnaní potom z rája. Ale myslím si, že by to bolo úplne inak, ako to bolo. Tak, milí priatelia, bratia a sestry, pokušenie prichádza. Pokušenie, ako hovorí apoštol, je len ľudské. A Boh nás nedovolí pokúšať na naše možnosti. Ak pri ňom zostaneme, ak budeme dôverovať jeho láske, a ak budeme aj v svojich myšlienkach, modlitbách, sa utiekať k nemu. Amen. Skala veku, tvoja skrýva.
teraz, bratia a sestry, skloňme sa a takto sa pomodlíme. Pane náš a Bože, my si tak uvedomujeme, že mnohé pokúšania skrze rôzne veci, ľudí a udalosti, príležitosti prichádzajú do našho života. Uvedomujeme si aj to, že nevždy obstojíme, nevždy sa rozhodneme dobre a správne. Podliehame tým diablovým klamstvám a zvodom a polopravdám. A tak, Pane, prosíme o také odpustenie. A rovnako, Pane, prosíme, aby vždy vtedy, ak prichádza nejaké pokušanie do nášho života, sme dokázali zareagovať Tvojim slovom, zareagovať správne, tak uvedomiť si, čo všetko si Ty, Pane, aj vo svojom synovi urobil pre nás. Daj nám, Pane, uvedomiť si, že naozaj Ti ide o naše dobro a že tá Tvoja láska k nám, obyčajným ľuďom, je taká až neskutočná a nepochopiteľná. Pane, na toto často zabudáme a potom upadáme nielen do pokušení, ale aj do hriechu. Pane náš a Bože, chceme ťa prosiť o to, aby sme boli takí pravdiví. V prvom rade pred tebou, lebo vieme a uvedomujeme si, že pred tebou sa neschováme, ani nič neschováme z nášho života, ale aby sme mohli byť aj takí transparentní pred ostatnými ľuďmi. Aby to, Pane, čo je v skrytosti, sme sa nebali rozhlásiť zo striech. Pane náš a Bože, prosíme o to, aby sme hovorili tak pravdu, každý so svojim blížnym. Prosíme o to, aby aj vtedy, keď je to možno ťažké, keď to je nepríjemné, tak aby sme to urobili. Aby sme vedeli, že aj cez toto, každé odolanie pokušeniu, môžeme raz vo viere a dôvere v Teba. A tak, Pane, prosíme, buď s nami a tak posilňuj nás vždy, keď prídu takéto ťažké chvíle. Chceme a prosíme v tejto chvíli za dievčatko, ktoré tu bolo pokrstené, prosíme za jeho rodičov, prosíme za to, aby naozaj zodpovedne a s plnou vážnosťou pristúpili k tomu sľubu, ktorý uzavreli pred tebou, že budú svoju dcerku, krstnú dcerku, viesť vo viere v teba. Prosíme o to, aby v prvom rade oni sami boli dobrým vzorom a príkladom pre ňu. A takisto, Pane môj, prosíme o to, aby Ty si v každej chvíli a situácii života, kedy budú pri rozhodovaniach, aby sa mohli rozhodnúť dobre a správne aj v súvise so svojou dcerkou. Pane, takisto vkladáme do Tvojich rúk aj našu spolusestru, aj rodinu, ktorí si pripomínajú 10. výročie úmrtia svojho manžela, otca. Prosíme, Pane, o to, aby Ty si aj ich tak posilnil, povzbudil aj pri tejto smutnej spomienke. Daj, Pane, aby aj vtedy, keď ten blízky človek chýba a keď neustále na neho myslia, tak aby si ich tak potešil, Pane, tou svojou milosťou, ktorú máš pre každého človeka. Milosťou a nádejou večného života. A tak, Pane, chceme prosiť za všetkých chorých. Prosíme za všetkých tých, ktorí sa trápia nielen fyzicky s bolesťou alebo v chorobe, ale aj ktorí trpia duševne. Prosíme za tých, ktorí sú nejakým spôsobom utlačaní. Prosíme, Pane, za tých, ktorí stoja pri nejakých vážnych životných rozhodnutiach. Daj, Pane, sa im rozhodnúť správne. Stoj pri všetkých tých, ktorí trpia, ktorí nejakým spôsobom majú ťažké chvíle a daj, Pane, aby oni vedeli a nepochybovali o Tvojej láske. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Teraz pred samotnými oznamami, milí priatelia, bratia a sestry, prijmite ešte požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude chrániť vaše srdcia aj vaše mysle v Kristu Ježiši, Pánovi našom, k životu i k spaseniu večnému od teraz
až na veky vekov. Amen. Pravdepodobne, milí bratia a sestry, milí priatelia, o týždeň v druhú pôstnu nedeľu sa stretneme znova pri tomto online prenose o 9.30 na našom kanáli na YouTube. Ďalším oznamom je taká prosba, výzva alebo ponúknutie možnosti. Pred týždňom som to už oznamoval, že je možné venovať 2% zo svojich daní. Je veľa rôznych organizácií a združení a jednou z možností je venovať to aj pre náš cirkevný zbor alebo konkrétne pre občianske združenie Lavina, ktoré slúži alebo bolo založené na prácu s mladými na území nášho cirkevného zboru a to tlačivo na tie 2% si môžete stiahnuť z našej zborovej stránky, vytlačiť, potom je ho potrebné podpísať a spolu s potvrdením od zamestnávateľa zaniesť alebo na faru, alebo na najbližší daňový úrad, pod ktorý podľa trvalého bydliska spadáte. Na konci minulotýžňovej pobožnosti som tak spomenul, že z tejto časnosti nás opustil, predišiel do večnosti náš bývalý brat farár Miroslav Hvožďara vo veku 84 rokov. Tak sme vložili pozostalú rodinu do Božích rúk a teraz úplne na záver tejto pobožnosti bude ešte taká krátka spomienka na neho a na jeho život. Tak ja sa už s vami lúčim a nech vám Pán Boh žehná aj v tomto nastávajúcom týždni. Dovidenia. Thank you.